Pri objednávke mi došiel aj takýto katalóg, takže to sa veľmi teším, lebo si ho popozerám ešte, čo by sme potrebovali na leto. Ale do popredia by som chcela dať skvelý akciový set, ktorý teraz u firmy majú. Ja som si ho už zakúpila, takže veľmi sa teším, mne to už došlo. Tento set sa volá Letný relax set a sú tam 3 skvelé produkty. A v tom celom balíčku na leto je jedna vôňa, 50 ml. Potom tam máte CBD roll-on, ktorý vám pomôže proti stresu, keď ste v práci, viete, keď je horúco a ty sedíš niekde v kancelárii, niekde pracuješ alebo jazdíš autom. A tretie je tam, ja ho nazývam taký minimasér, mám ho tu. Ak te niečo pobolieva, tak je to tiež balíčko, je to taká gulička, ktorú si môžeš kdekoľvek natrieť a uvoľní sa ti svalstvo. Celý set stojí 59 €, keby ste kúpili tie 3 produkty niekde inde. Kebyže si všetky tie produkty zakúpite niekde separátne, tak určite zaplatíte za to viac ako len 59 €. Takže je to úžasná akcia. Ja FUME veľmi ďakujem a zo srdca vám to odporúčam. Choďte do sekcií, keď budete v shope, ja vás tu prelinkujem. Choďte určite do sekcií akcie a tam to nájdete. A v predošlom videu som hovorila o úžasnej vôni ženy. Toto vôňu musíte mať na leto, fakt, to vám garantujem. Napíšte mi potom. A nahoďte si tam, vlastne je to pekne, lebo celý set si môžete vziať v tejto akciovej cene a máte tam všetko, čo potrebujete a kľudne si vytipujte, vlastne napíšte tam to číslo tej požadovanej vône, to je to 19/2, Black Hair sa volá tá vôňa. Takže prajem vám krásny deň, vidíme sa na budúce s ďalším tipom.